Počas daždivých pretekov, akým bolo aj Road Classic Spálava, dostávajú naše bicykle poriadne zabrať. Poďme sa spolu pozrieť na to, ako ho vyčistíme a dostaneme späť do kondície. Rex, a to konkrétne Chain Cleaner a Bicycle Wash. Začneme tým, že najhrubšie nečistoty zmienieme papkou, prípadne hadicou. Následne aplikujeme Rex Chain Cleaner na kazetu, reťaz, prevodníky a tieto vyčistíme. Demontujeme kolesa, aby sme mohli randu opäť vyčistiť. Na rám nanesieme Rex Bicycle Wash, ktorý necháme chvíľu pôsobiť. Mäkkou kefou následne vyčistíme všetky nečistoty na ráme, pričom si dáme záležať na všetkých záhyboch. A rovnaký postup nás čaká aj s kolesami, na ktoré opäť použijeme Rex Bicycle Wash. Prebytočnú vodu vyfúkame kompresorom a následne detailne dočistíme utierkou z mikrovládna. Nahodíme naspäť kolesa a bicykel máme opäť čistý a pripravený na ďalšie dobrodružstva.